teraz sa pozrieme, čo všetko teda oficiálne môžeme mať v meste. Čiže je to nejaká väža na kostole, church, hej, väža, nejaký kostol, church, ulica, pošta, reštaurácia, hospital, nemocnica, kaviareň, divadlo. Na námestí môžu byť rôzne sochy. Vieme, čo je socha? Nie. Statue po anglicky, hej, socha. Statue. Banka, zabudla som na banky, hej, my máme napríklad banky, Slovenskú sporiteľňu, VUB banku, Tatra banku, ČLZOB banku, Prima banku, hej, samé banky. Samozrejme školy, univerzity, políciu som zabudla, polícia, hej, kino, cinema, múzeum, samozrejme, parky, rôzne obchodné centrá. Hej, čiže obchodné centrum a množné číslo je obchodné centrá. Či môžeme všetkým cestovať autom, autobusom. Na námestí máme často lavičky. To sú takéto miesta, kde si môžete sadnúť a oddychnúť, relaxovať, môžete sedieť, čítať na námestí, na ulici. Hej, čiže je lavička, kde sa dá sedieť. No, samozrejme, hovoríme skôr námestie. Na námestí aj u nás v centre Banskej Bystrice sú lavičky a fontána. Je tam fontána. Samozrejme, máme rôzne hotely. Ešte máme lode, boat, rieka, river. Potom aj tu máme nejaké malé mosty, strom, tree a cesta, road. Hej, čiže toto všetko môžeme mať napríklad v meste. A samozrejme rôzne ešte obchody a tak ďalej. Čo to je nemocnica? Hospital, nemocnica. Kde dávajú rýchlu pomoc? Kde ťa ošetria lekári, keď sa ti niečo stane? Hej, budeš mať napríklad nejakú dopravnú nehodu, accident, zavoláme sanitku, auto, ktoré príde pre teba, rýchla pomoc a odvezie ťa do nemocnice, kde ti lekári pomôžu zachrániť tvoj život. Hej, čiže